správanie mladých nám niekedy berie dých a práve preto sa Bánovská knižnica spolu s Pedagogicko-psychologickým centrom rozhodli zorganizovať Týždeň slušného správania. Ten prebehol v dňoch od 20. do 24. mája a zúčastnili sa ho sedmaci všetkých základných škôl. Beseda je spojená s tvorivou aktivitou a ukážkami alebo predvádzaním slušného správania sa pod vedením psychologičiek centra, magisterky Márie Rodinovej a magisterky Zuzany Žitňanskej. V pedagogicko-psychologickej poradni sa žiaci tvorivou formou snažili nakresliť svoju predstavu slušného správania sa v rodine, v škole, v kine, v reštaurácii či v autobuse a na ulici. Po besede sa všetci spoločne presunuli do knižnice. Ostáva veriť, že podobné aktivity padnú na úrodnú pôdu a myslenie a správanie sa detí a adolescentov sa zmení k lepšiemu.